Food Garden sme založili s cieľom vytvárať krásne a funkčné vonkajšie priestory, kde si ľudia môžu užívať relax. Každú terasu a pergolu vnímame ako jedinečný projekt, ktorému venujeme maximálnu pozornosť a dôraz na detail. Našou prioritou je kvalita a spokojnosť zákazníkov, preto používame iba prémiové materiály a ponúkame riešenia na mieru. Vytvárame detailné vizualizácie, aby si zákazník vedel predstaviť, ako bude jeho nový priestor vyzerať. Keď prídeme na montáž, vieme, že všetko musí byť presné na milimeter. Dávame si záležať na každom detaile. Vidieť, ako si klienti užívajú svoje nové priestory, je pre nás tá najväčšia odmena. Dbáme na to, aby bol každý zákazník spokojný aj po montáži. Naše riešenia sú dlhodobé a spoľahlivé. Každý projekt začína u nás v showroome, kde klientom pomáhame vybrať riešenie, ktoré sa hodí k ich domovu. Váš vonkajší priestor si zaslúži niečo výnimočné. Príďte k nám a spoločne nájdeme to pravé riešenie.